Takže toto je posledné číslo Newsweeku, ktoré som dostal, lebo ako vieme, Newsweek prestane vychádzať v tlačenej podobe. Uvidíme, o čo prichádza. 5-6 týždňov bude. Time. Takže to je nejaká karikatúra Mohameda, tak to ma zabijú. Takže, Lukáš, čisto pozri, ako prvý je. Čo ťa najmä zaujal v tomto vydaní. Rekvet. Takže inými slovami sama reklama. Reklama na Indonéziu je tu. Uputava. Reklama na Tiger Woods. Inak. Tam veľa textu. Čo toto je? Valéria. Aký problém je s Valériou? Tak sa ti páči, čo sa ty zmiňu zvyk? Čo teda taký virálny bráňo? Ja tu nie som. Nie si tu? Tak počkej, ja tu stále teraz sa pozri. Okej. Okay. Kde to čo ukáš? Hodinky ako len internet. Zaspomínaj si, keď si bol mediálny analytik. Čo by si na to povedal? Nikdy nebolo. Strašne. Nudné alebo inteligentné, čo sa viac hodí? Strašne mal taký sa. Ik, rovnaký názor máme. Takže nič, inými slovami, Vejonka, nebude nám to ľúto.